Slovenský lezec a biker Zdeno Brnoliak sa minulý rok historicky prvýkrát pokúsil zdolať horu Broad Peak. Výstup na 8051-metrový vrchol mu sťažoval bicykel upevnený na chrbte. V rámci cyklu prednášok Hory Dolí sa túto stredu podelil o zážitky s návštevníkmi čajovne Aquila v Ružomberku. Okrem prezentácie s fotografiami si pripravil aj krátke video, ktoré zachytáva najdramatickejšie chvíle expedície. Jeden z najťažších momentov, ktorý by som spomenul, tak bol práve ten, keď spadol ten môj kamarát. A vlastne bohužiaľ pri tejto výprave spadli až dvaja. Obidvaja teda moji spolulesci. Aj napriek snahám sa Zdenovi Brnoliakovi nepodarilo dosiahnuť Guinnessov rekord. Zabránilo mu v tom podlomené zdravie a pomriaždený bicykel, na ktorý počas cesty spadol balvan. Ja určite nič takéto nepodniknem, lebo nie je to nejaké moje hobby. Ja sa venujem iným veciam, chodím do prírody, ale skôr rybárčenia. Prednášal to môj kamarát Zdeno a veľmi sa mi to páčilo, ešte som vlastne nebol na jeho prednáške. A škoda, že neprišlo viac ľudí, ale to asi nevedeli, že čo to tu bude. Aj keď pôvodný plán bicyklovať sa v najvyššej nadmorskej výške s bývalým profesionálnym cyklistom Nathanom Dahlbergom nevyšiel, Brnoliak si získal priazeň divákov a po prednáške sa mohli zapojiť do diskusie. Pre televíziu Unika Petra Mikulajčíková.